Председатель Националного совіту Руснацох Славко Рац, председатель Вивершного odboru Željko Kovač, koordinator područnej kancelariji u Đurđove Miron Sabadoš i Mikola Kuhar, председатель Upravnog odboru Kulturno-umetnickog društva Tara Ševčenkov, včera u opštini Žabelj bešedovali s председателем Čedobirom Božičom o daljšim spolnjovanju zakonske obovязки finansovanja roboti nacionalnih menšinoh, čije jazyki še urjadovo hasnuju u lokalnej samoupravi, a ktorá prešloho roku nie vypočitovaná. Htjeli sme vidieť, že jaký plán, jaký projekty za TOD 2017 rok, že co naše kulturno-umetnické društvo i područna kancelarija u Đurđove može očekivati od lokalne samoupravi, gdje sme naišli na pozitivni prijem, na dobri prijem zbog predsjedatelja opštini. Valjda, že sredstva jest i zato to, co še bude konkurovať, že bude patiť, že by vypočitoval. Delegacija včera naštivela i Đurđovsku osnovnu školu iz direktorku Vukicu Petrović bešedovane o počeškoscoh u formovanju ruskog odzeljenja. Znamo, že máme šanú grupu od 7 decov u preškolskej ustanovi, ktorí by nárok trebali toho roku potrebali pojsť do peršej klasy. Znamo, že zatiaľ še dvoje opredzelili, že to ešte malo za jedno oddelenie, takže v stotu na miru sme boli bešedovať. Naišli sme tiež na pozitívny príjem pri direktorki i rachujeme, že to nekratnim periodi pokončíme. Jeden z kročajev u rješovanju toho problemu bude zajednická schádzka rodičov Nacionalного совіту Rusnácoch i lokalnej samoupravi, ktorá by trebala buď zotrimana šlidujucoho mešaca.